Ahojte všetci vovkári, zdraví vás Sandrik. Ako som minule slúbila, dostala som sa znovu ku Korovi do Immovablovi, potom ako som nakrmila toho malého. Máme tu quest Rock Bottom. V tomto queste, ako som minule spomínala, treba zabiť toho Gorgonita, ktorý bol taký malý miniboss. Čiže je to taký skamenelý bazilisk, nachádza sa tam, kde som zbierala tých batov. On si to tam pekne obchádza, čiže sa nachádza na rôznych súradnicách, treba si to tam vždy obletieť pekne. Quest Helper mi to ukazuje tu niekde, tak sa idem pozrieť. Mal by byť taký zeleno-bielý, mal by byť iný, než sú všetci ostatní, pretože sa tu nachádza veľa baziliskov a on by mal byť väčší trochu, alebo tak. No tu je ten Gorgonite, má 134 tisíc HPčiek. A idem na ňo. Takže prvá vec je úplne, čo treba spraviť, Demoralizing Shout, Thunderclap a potom si ho už len tankovať, dať na ňo bleed efekty, hlavne asi nestať v týchto hovnách. Čo ma ešte napadá sem, tam si ho môžete stunnúť. To nespraví nič zlé na škodu. Ale ja neviem, čo to vyrába, či vyrába nejaké, vyzerá to jak Saronite Ori. Ale teraz dal nejaký, on to tu vyhadzuje do povetria, alebo čo to má byť, ale poradne sa ho nedá ani damageovať, lebo furt sa otáča, furt mi ide od chrbta. Treba na ňo dať znovu Thunderclap a ten Demoralizing Shout nech nerobí aspoň taký damage. Pomôže to. Doplníme HPčka Victory Rushom hneď ako je to možné. A Gorgonite je down, čiže zoberiem si z neho nejaké veci, čo tam mám, a tam Basilisk Liver. A ideme to odovzdať späť k tomu Korovi, ktorý je tam umiestnený v tej zemi. Snáď toto bude už jeden z posledných questov, lebo ma to tu trošku už prestáva baviť, trošku ma to nudí. A už mám taký pocit, že som spravila úplne všetky questy v Deep Home, takže už dúfam, že ma to nikam inam nepošlo, lebo to by mi bolo veľkú záhodou, lebo už som fakt všade bola. Všade. A som aj 84 level, čiže už je najvyšší čas ísť do ďalšej lokácie, možno do Kalimdoru a uvidíme. Takže odoznáme quest s názvom Rock Bottom. Môžeme si vybrať niečo. Ja tu na tanka nič nemám, aj keď je tu jeden peknučký štít, je tu pekný, ale nie na tanka. Ale ja si ho aj tak vezmem. Dostaneme za to 46 095 experience pointov a 8 goldov 60 silverov. Kor nám dáva ďalšie dva questy, čiže paráda, ktoré si spravíme na budúce. Teším sa na vás už teraz. Čaute!